Keď v noci nespíš, že videa robíš. Jaj. Bože, strašné som mnou. No nič, ja ďalšie v poradí, ešte samozrejme bude chybať Zorky, aj Zorky o to mám. Uh, Yamagiri je vlastne pokračovanie Shimi, HPček to má o 5000 viacej, Torpeda to má uh, nie 3x5, ale 3x6, to znamená Torped 18. Uh, čož teda, <laughs> samého sebe znie absolútne šialenie, Inak spod a ostatné srandy, to ma tuším 5.8 alebo takéto blbosti, ono to až tak v tejto chvíli nejde. Podstata podstata je v tom, toto zryklim, pretože tu sa udialo hovňo. Podstata Yamagiriho je v tom, čo vidíte dole, na v tom strede obrazovky. Yamagiri zo so sebou nesie dva typy torped. Tej torpeda si prepínate ľubovoľne. To znamená, Buď chcete mať nabité 12 to znamená štandardné torpeda, ktoré sa skúmajú našime, 12-kilometrové s Damageon 23700, s tým odhalovaním aj s tým spotom takým tým štandardný, štandardným, alebo to prepnete do toho druhého režimu tých torpéd a namiesto 12 to budete púšťať 20-ky a s tým Damageon 20900, alebo jak to tam je normálne není veľmi ako keby o čom. Je to furt šima, ktorá má v podstate pointa je v tom, že pri normálnej šime si musíte tie torpeda buď 12 alebo 20 zvoliť pred hrou. Hej. Ja som mal, sami nabíjali 20, teraz som prehodil 12, pretože idem ku kepu. Viem tým pádom, že tie 12 sú rýchlejšie a silnejšie. Viem, že mi to stačí, viem, že za mnou je konde, dávam mu smoke. Hej, konde je tiež taká sranda. Tuto Marcel, pozri sa, tuto Marcela a trošku chceme akože resetnúť, to sme nestihli. Hej, na Marcela púšťame tie vole akože tie torpedka, vidíš, že Marcel zeme sa úplne v pohode, vytočí hore dole, ide preč. Pointa je vlastne v tom, že práve pri tej Šime si musíte predhodno zvoliť, či chcete mať nabité osmičky, 12 alebo 20. -ky. Keď sa nebavíme o tom, že vlastne predtým sa ešte torpeda dokonca dávali postavom skracovať a zrýchlo a to tu Šime nie je možné, a tam, tam to bolo tu 7, 1 alebo 6 niečo. No ale Torpeda vtedy leteli neviem, 80 zlov. To boli, Brusy zase dlho som nespomínal v nejakom videu, tak to boli to maoky, ktoré Rusi strašne nadvozil práve na tej Šime a chodili robiť jolo. Jolo Šimu poza a rovno to niekom pustilo, akože 5 na 100 z 5 km a bolo vybavené. To je akože to nepreč, žiadna loď na tejto hre. Dokonca ani dve, keby boli vedľa seba. No a, a to Yamagiri práve bude jej dobre v tom, že Uh, štandardne väčšina ľudí vozí 12. -ky. 12 -ky sú také tie ideálne aj dĺžkou a hlavne a tým damageom vrátanie tej rýchlosti. Hej? má to, tam, má to tam nejaký ten efekt, kde ja musím to, to trošku asi zhlučniť tú hru, lebo je tam hovno počuť. No a po, celá tá sranda je práve v tom, že ako náhle dojdete vy do hry, a ja už som to miliónkrát povedal na streame, a dostanete takto bitevky, ako mám ja teraz, to ja mám to na 15 km, tak vy dojdete s tými 12, ktoré sú sice dobré, tie 12 ako také, ale zakempené bitevky vzadu ako 12 nedočiahnu a keďže vy nechcete riskovať nejaký radar, keď viete, že tam je alebo DD a stretnúť sa s nimi, ale chcete torpiť tie bitevky, pretože však vy ste torpedo hej, takže ako torpeda sú hlavná výzbroj, aj keď teda najmenej použiť, alebo takto, že uh, najmenej často torpedo trafíte, Musíte mať fakt veľké šťastie, že ho trafíte. Mm, pardon. Tak veľa keď som, že ešte aj toto som zhasol. Tak tým pádom nemáte veľmi na výber a vtedy si poviete, a škoda, že som do bitky nedošiel s tými 20kami?" A že mohol som mať pokoj, mohol som to kľudne púšťať a mohol som si hrať proste svoju hru. A nemusím riskovať to, že mi tam proste dojdú jedné Vidí, že tá mozka stojí v strede na 12,3. Hej. Takže vy v podstate v tomto Viamagilí si pôjde pohode torpeda z 12 na 20 proste a máte pokoj <laughs> John Wick to bol na druhej strane neviem či dostal niečo tuším nejaký výkrom toto je práve obrovitanská výhoda práve toho Yamagiri že vy sa viete prispôsobiť práve tej hre ktorú hráte veľa ľudí hovorilo alebo mi povedalo že Yamagiri to je také ako že čo je na tom však akože nemá to nič ale kámo toto dostať na random fakt na random kde dneska všetci kempia typ si ty vieš prepnúť rýchlejšie torpeda kratšie ale silnejšie alebo si prepneš tie pomalšie, o pár ale dlhšie, ktoré fakt prejdú kompletne celú mapu, kým sa nabijú znova. Nejako tu není o čom. A samozrejme toto boli 12 takže ako ohájo proste ako popapalo niečo. Aj napriek tomu, že torpedo má 20 tisíc damage tak to odrtáva samozrejme proti torpedo a obšivka na tej lodi. Veľa ľudí dneska používa aj ten skill, že ešte minus ďalších 10 či 7 či koľko tam je. Nekože od torpedo damage aby to nebolo až tak veľa. No, no, normálne by to až tak veľa nebolo, ale predsa len Shima je Shima. Takže trafiť 4 torpeda akože stojí za to. A to sme ešte neskončili. No, Ja musím povedať, že ja, ja v rámci, ja v rámci toho, že šimu mám, ešte stále mám, že Shimu najhranejšiu lód na mojom hlavnom účte. Mám zo so šimu najviac hier, pretože mňa celá tá japonská línia dedeček veľmi veľmi bavila. Tak si myslím, že Yamagiri ja pokiaľ dojde na random ako živé pokračovanie v podstate Uh, práve tej Shimakaze na tom Tire 10, že potom by mala byť ako keby tá 11 v odzovkách uh, akože za jeden výskupný bod, tak ja určite určite Yamagiri by som si úplne na pohodu kedykoľvek zahral práve na randome presne kvôli tomu, že vďaka, vďaka tým dvom na torpedách nemusíte riešiť proste, či tie lode kempia, nekempia, kempič tu máš 20, čau a fakt je úplne jedno, že ho trafí jedno torpedo, lebo Uh, toto je zase taká tá druhá story, zase dávam to kondemu. Uh, smoke, aby sa otočil smerom ku mne. A... Uh, toto je taktiež taká maličko, že keď ste dedečko hráte Renkedy a ja máte smoke, tak skúste smokovať vlastne križníky. Ono to sem tam hodne pomáha. Tým pádom ten križník není nutený, utekajú úplne na kraj mapy a, a vie prísť vám a vie vám proste pomôcť. Vidíš, že aj kondesa to sa otoča. Vidíš, že mu tam ťávam smoke. No, uh, teraz zase, vidíš, prepinám, lebo ja ma to ja ma to proste vzadu, dal som prvé dvanáctky a zase som teraz prepol na tie dvaciatky, hej. Tie dvaciatky sú chce pomalšie, vidno ich z 2,5 km, majú akože spod kde tam ide o ten fear efekt. alebo o ten efekt toho strachu, že prasne že presne to ja ma to proste, ako je ďaleko je zakempené, tak nech sa páči. Ono si teraz ide dopredu, že do 10 do tých 12 ale toto je práve tá výhoda, že ty si kľudne môžeš jedný trpeda poslať dvanáctkové silné a druhé môžeš kľudne poslať dvaciatkové, tým pádom tým pádom, keby si to v podstate bral tak, že takáto loď sa stretne na randome, tak práve na tom randome nejako väčšinou to odhaduješ takže idú mi torpeda, neviem čo to je. Teraz by si vedel, že 6 a 6, keď tam nebude Harguma, tak je to jediný Yamagiri. Takže je to super. A ako v tomto ja musím povedať, že ja, ja, ja toto nemám problém absolútne žiadny, ja som to bol tak spokojný. Ja celkovo ako keby s tým herným tomu japonských dedeček, mne to absolútne vyhovuje. Dokonca musím povedať, že mne tieto DDčka sú akože úplne top, lebo aj Kitakaze ako Gumball je úplne úžasné na divine, to je podľa mňa aj podľa mnohých lepšie ako celé Hargumo na desiatke, taký ten je proste super a Kizuki na osmičke takisto hrateľná, ale Kitakaze je proste ultimátna. Uh, japonské torpedo borce celkovo od tej trídy, ja neviem, tuším možno od dvojky, a hlavne viem, že na tej 5 som robil úplne peklo, na peťke samozrejme, kto nepozná Kamikaze, však to je ako, viete, japonské dedečko to je proste nechutnosť úplná, tam čo sa s tým narobiť na peťkách, tývolo, to je už fakt si takže tam je to super. Ja v tomto, ja v tomto prípade akože musím povedať, že toto Yamagiri je taká tá loď, ktorá, uh, keď sme sa bavili v prípade napríklad Kondeho, že Konde v prípade, že ho zahráš správne, ako som vám ukazoval ja v tom videu, ktoré tu vidíte na YouTube, že si s tým kondem doslova a dojdete loďom do Brocajdu, pretože viete, že máte silné diela, máte ten, reloader a viete to tam rovno vysypať do niekoho a tým pádom križníky na vlastnom týle proste úplne zrušíte do boku, pokiaľ to dobre nameríte a padne to. Uh, tak v tomto prípade už akože je to také, že silnejšie a uh, povedzme, že Satsuma Dog fakt je silnejšia ako normálna Shekishima hra, takže aj to je trošku moc prebustené. Aj napriek teda tomu, že je fakt neka do boku, tak dá sa s ňou brutálne snajpiť. Hanover, uh, to video, ktoré akurát bude uverejnené aj s týmto, a mať, ten Hanover je, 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 je akože extra, extra brutálny na blízku vzdialnosť, ale má obrovskú nevýhodu, že dojsť s Hanoverom na blízko, no není to veľmi sranda, samozrejme. E, inak, keď sa bavíme o 18 torpedovej polievke, jako <laughs> ako, kámo, 18 torped vo vode, to je, to je, to 4 lode, keby tam mali za sebou takto zoberať, 4 lode kompletne. To je proste úplne humáč toto. 18 tón, fuj, to je nechutné. to vidím teraz reprodu, to je nechutné. Ako netrafíte ho všetky, by to musel byť ale pú. ako už mám ten pocit, že proste tie torpeda sú všade. Na šírku kilometra, ako kámo, to je moc. No, A, tak zrovna Yamagiri, nejakú myšlenku zase mi neújde, tak zrovna Yamagiri mi dojde ako úplne najlogickejšie vyústenie toho, že chceš te spraviť ten tier s niečím zaujímavým, potejšíme, alebo nejakú tú špeciálnu vod niečím zaujímavým potešíme, a jej po jednom torpede, pridaš jej v podstate dva, dve torpeda na výber, dáš tomu o pár stoviek metrov väčší spot a máš pokoj. Proste okamžite vyriešená, okamžite vyriešená ako keby špeciálna loď, bez najmäších problémov, neurazí absolútne, ja si myslím, že ako ona je si dosť, ako to, to je Amagerie celkom veľké, aj, aj ten reload nie je nejaký úplne úžasný, čo sa týka tých diel, ale to nemá ani má preto oni dostali vlastne vyššiu alfa na tých hečkách, aby ako, ako keby mol, ako sem tam konkurovali, teda iným dedečkám, aj keď nebavíme sa o Gumbotoch, lebo tam fakt nemajú šancu, ako to dojde Smaland, Haaland, do ani nehovorím o Ragnarovi, ale podobne, tak tieto akože rozkúšu úplne. Um, dokonca Ragnar možno ani HPčka nestratí popri tom veľmi, takže ako toto Yamagiri je fakt za mňa Úplne ide, toto je úplne ideálne vybalansovaná loď, že na tomto netreba robiť nič. Toto rovno tak, tak je, môžu dať do hry, pretože není to úplne super silné, ako áno, keď trafíš veľa torpeda, ale to sa môže podať z každého DDčka, takže tam je to jedno. Um, tie 20 kové šimacké torpeda sa vozia aj teraz, až na to teda, že veľa ľudí samozrejme to nemá rado presne kvôli tomu, že ten spod 2,5 km na nich je proste neskutočne veľký a kým ty vidíš to torpedo ako ide k tebe tak sa mu vieš vyhnúť aj keď, to je to čo som zabudol dopovedať predtým ako náhle, uh, vidíš to torpedo ako už k tebe cestuje 10 km, lebo ho niekto pre teba spotol keďže má 20 uh, tak v podstate, ako máš tú tendenciu si povedať, to nedojde <laughs> 5 km pre teba si stále hovoríš, to nedojde keď to je kilometr tak už si hovoríš snaž tá kurva šima nemala dvaciatky. No a, a ako v tomto, a, ako je to také, je, je, to, je to, také hodne vtipné, no. Takže, hovorím, v tomto to Yamagiri môže byť proste, v tomto, v tomto akože. Tu není veľmi ani o čom, ani nejaké super videá na to robiť, myslím, že to úplne stačilo. Dedečko, dedečko, torpeda, torpeda a tie dva mody proste sú fakt akože, sú momenty, kedy to využijete náramným spôsobom a počet torped o 3 viac ako má klasická šima je proste topečka. Ja si myslím, že aj tak všetci si strašne želáme, aby raz do hry došla šima s reloaderom a šima mohla poslať, poslať 30, ale kým nám dajú Shimu s reloaderom, tak musí stačiť Yamagiri. Ja <laughs> teda, čože? No dobre, toľko to Yamagiri, ja chlapci, devčata. Idem sa ešte kuknúť, čo mám všetko na Zorkyho a, a si ešte nejakého Zorkyho na YouTube, s kým teda pôjdeme spať na druhýkrát, na tretíkrát. Koľko z Fú. Ja tie videá dávam jedno za druhým. Je to možné? Normálne ľudia v noci spia. Normálni ľudia v noci spia. Černý. Černý proste musí robiť videá. Lebo Černý nevie, čo má robiť sám za sebou. Pozíta. Ja inak, keď ste amagiri, ja ukážem vám halus, hej. Ale len tak mierne ťuknem do, to, do tej klávesy. To ste videli, že mi padlo vešino, že? Z obyčajného kontenera. Ale asi som sa nepochopil. Neviem, či ste počuli na streame. Čo som dostal od anonimného úplne úžasného darcu, anonimného pre vás, pre mňa nie kto mi to dal. Mi dal černé malé kontiky, také tie bombičky a padlo mi tam, padla mi kaga černá z toho, padlo mi kosák a padlo mi Massachusetts. Ja som proste lucky bitch. No nič, tak týmto, týmto sa s vami v tomto videu, ideme ešte na zorky. Tak, papa.